samicu a tam má taký. Ale pekný. Aj keby si nevyhral cenu, Miško, aj tak si chytil najväčšieho kapra z krúžku. Hen tam na balkóne si je. Ideš! Zatáhni. Celé to má natočené. Úplne náhodné, no. A ideš. Daj mu ohňa. Pomaličky tahaj, pomaličky. Ne jak zemák. Jaký malý voláky. Nehovor. Odrazu. No kamarát. Čo sa nemôže chytať? Môžeš, chytaj, furt chytaj. To len bola do trúby. Opri si palicu do zeme, Miško. O koleno si ju opri. O stehno, Miško. Z boku ostehnu. Takto, toto si ju polož. Ten doľava tahaj. No, tento podberák zahodí. Pod, ideš. No, už bude dvojkilovým hovoriť, že mali. Som si hovoril, zachúpuje cestívku. No. Tak sa to má robiť. Pobožka dá pustiť. Napísať. Áno. Ešte vači, jak ten prvý.